táto epizóda Livelandu bude úplne narvaná. Odporúčam si pozrieť aj ten koniec. No a poďme sa na to vrhnúť. Mám v pláne spraviť 4 veci. Dosť veľké veci. Za prvé, chcem postaviť poslednú štvrtú platformu. Za druhé, chcem zničiť všetky 4 ostrovy. A za tretie, to je vlastne ešte predposledné, chcem upraviť stred, tam ako to je vyvýšené, sa mi to nepáči. A za štvrté, chcem zničiť a znovu postaviť moju mobtrapku tak, aby dobre fungovala. No a tu niečo chýba. Myslím, že mám na to riešenie. Bum, je to postavené. No a teraz si vezmem piesok a gunpowder, spravím TNTčka, a ja vlastne už mám tie TNTčka, a odpálim, moment, kde je ten ostrov? Som ho chcel odpáliť? Jo, vlastne som ho už odpálil. Áno, odpálil. Tu môžete vidieť, ak. No a teraz nás to čaká aj s týmto a s týmto ostrovom. Ako prvé ešte z tohto ostrova odvedieme tu na kravičky, lebo nechcem ich tými TNTčkami zabiť. Keď sú všetky kravy presťahované, môžeme začať odpaľovať. Tento sú zničené ostrovy. No ale nám zostáva ešte zničiť našu mobtrapku. Ale ešte predtým, ako mobtrapku zničíme, musíme zorať pole. Pole máme zorané aj zasedené a teraz môžeme ísť na mobtrapku.
A keď už tu tak stojíme po zničení celej mhop trapky, na to čaká až na budúci deň, ale vy si to ešte vychudnáte. Asi za pár sekúnd. Ja ešte zajtra si k tomu spravím nejaký úvod, alebo niečo k tomu poviem. Ale bože, kým ja som to zničil, zas to seno skoro celé zničil. Takže asi zajtra budem uvádzať začiatok akoby môjho dňa natáčiaceho, takže budem kosiť zase ten trávnik, no. Jo, ja končím, uvidíme sa zajtra. Ja sa nachádzam v ďalšom dni a je to tu fakt divné bez tej motrapky. Treba ju postaviť. Ale ešte predtým nás tu čaká pole. Dobre, sklídené. No, sklídené po česky. A aj zasadené. Samozrejme, kde mám tú bio vecičku. Odpracem. A ja si naberem túto polievočočku. A vystaviam sa 21 blokov hore. No, nie tých. Koľko som to vtedy? 64, aj viac. Mne teraz došlo vlastne, keď toto stavám, že ja som tu vlastne kus ten toho stĺpu mohol nechať. Jo, to je dobrý moment, ano, bod. Teraz si musím počítať 8 blokov. A vlastne tento krok spravím na každú stranu. Aktuálne som asi 5 minút hľadal kameň, preto lebo som nevedel trafiť do tej čestky a myslel som si, že do tej čestky, do ktorej som párkrát trafil, vlastne som, teda do ktorej som sa toľkokrát netrafil, som už ju otvoril. Takže som potom... Čo, ja už som použil všetok kameň, tak som si hovoril, že chápete, akože... Ma to nenapadlo komentovať, ale späť do práce. Ja mám hotovo. Už ba tu zarobím posledné činy po mne, ktoré tu zostali. A budem to tu môcť odsvetliť. A potom aj vlastne... Keď to vlastne odsvetlím, tak to bude v pohode. Jo. Takže odsvetlím. Potom ešte dole dúfam, že stihnem, kým sa tu niečo spavne, stihnem dať hopre. A vlastne tu ešte bude chvíľu tá voda, takže... Keď budem chcieť, aby sa zabíjali automaticky, tak mi stačí... to vlastne zvýšiť o jeden blok, akože stačí toto, alebo znížiť teda. A teraz majú jedno srdiečko, keď spadnú dole.
a mne stačí hitnúť a proste easy. Takže keď budem mať looting napríklad, tak to bude výhodnejšie, lebo ja ich proste budem one-shotovať, ako to len pôjde. Takže, toto máme. A vlastne to je všetko, čo som chcel v dnešnom videu urobiť. Postavili sme túto platformu, zničili sme všetky štyri ostrovy, postavili, teda zničili a postavili novú mobtrapku, ktorá bude aktívna 24/7, teda keď budem tu pod ňou. Takže sa budú neustále spawnovať mobovia. A teraz moment, musím spraviť veľmi opatrný krok. No a keď tu proste budem aktívny, tak sa hore budú spawnovať mobovia, ktorí budú potom padať dolu. A ich proste jednoducho budem môcť zabiť na jednu hit, proste čokoľvek. Čímkoľvek. Odpracujem veci, ktoré mi zostali. Dosť kameňa som teraz, lebo ja som mal reálne plnú túto čestku, keď som začal. Ale dobre som to spotreboval, aj keď vlastne moment. Strašne veľa kameňa ešte tu, dobre, takže toto zoberiem všetko. A presuniem to sem. Tam som dal také veci, ktoré som si povedal, že možno budú treba na mobtrapku, teda určite budú treba na mobtrapku. Toto dám rebríky a toto dám sem. Mám dve pece z tých dvoch ostrovov tunak, čo boli za mňou. Ten kaktusový a ten mesový. Ako nie mesový, ako meso. Ako meso, ale mesa ako mesabajom. Nádherne sa nám tu rozrastajú tieto. Ja by som to teoreticky mohol po toto, aby to znova rástlo. To je celkom akože dobrý nápad. A ja by som asi odložil tieto myštičky všetky. Dosvetľujem tu to, čo som tu spustošil vlastne tou vodou. A ja viem, že som chcel niečo spraviť aj s týmto, ale viete, ako je tu ten, jak sa to volá, bedrock. Je tam vyššie a ja ho proste nedám nižšie, tak je to proste zložité. Na budúcom dieli skopeme stromček a veľmi pravdepodobne sa nám tu vyrýsuje nejaká nová bejsa. Ja už budem končiť s natáčaním, lebo fakt toho mám veľa čo zostrihať. Ešte musím teraz ísť upraviť replay mod. Dúfam, že sa to natiahlo aspoň na 10 minút, lebo posledné video, v ktorom sme stávali tu na mobtrapku, trvalo nejakých 7 minút a v dnešnom dieli sme toho fakt spravili celkom dosť, tak teda dúfam, že sa to dostatočne natiahlo. Ak by to bolo na 20 minút, budem ešte v pohode, ale ja mám také pravidlo, že minimálne 10 minút a maximálne 20 minút. Takže ak to bude na 20 minút, neviem, čo spravím. No, to je dneska odo mňa všetko. Dúfam, že ste si video užili. Ak hej, nezabudnite zanechať like a odber. A uvidíme sa u nejakého ďalšieho videa. Zatiaľ, čau.